Vážení spoluobčania, prihováram sa vám vo chvíľach, keď celé ľudstvo v súvislosti s koronavírusom čelí nebývalej výzve. Naše generácie nič podobné nezažili a sme vystavení novej skúške. Vývoj, ktorý sledujeme v okolitých krajinách, nám ukazuje, že musíme reagovať hneď, spolu a veľmi zodpovedne. Ja si pamätám, ako dieťa ja som miloval dážď a pamätám si, že my sme dokonca žili na chalúbke, od môjho narodenia do nejakých 3 rokov ja som vyrastal na dedine a potom sme sa presťahovali do mesta. To viem teda od starkej, že ako fakt maličké dieťa som miloval dážď a vždycky keď prchalo, tak som sa nejako tešil a spieval si. Dážď som miloval, no a ostalo mi to doteraz. Viem, že sú ľudia, ktorí, ja neviem, sa boja dažďa, ale mňa ukľudňuje napríklad. Toto si pamätám, no to je tak asi moja taká najsviežejšia spomienka z ranného detstva. V roku 2003 som bol donesený teda do malej chalúbky v Jakube a tam som teda prežil svoje rané detstvo. To bol sedliacky dom volakedy, ktorú postavili vlastne ešte moji prarodičia, teda mama mojej starkej. Čo je zaujímavosť je to, že oni boli jedni z prvých Rómov, ktorí mali murované domy, čo bolo ako na tú dobu veľká vec, pretože ešte veľa Rómov kočovalo. Takže oni vlastne sa usadili, kúpili tento dom a snažili sa ho nejako zveľaďovať. A potom v tom pokračovala moja starka s mojim starkým. Ten dom dneska vyzerá tak, ako vyzerá a o to sa budem pokúšať aj ja ho predsa zveľaďovať. Pamätám si, že tam bolo vždy ticho, ale zároveň atmosféra bola brutálna, lebo u nás to bolo teda bežné, že sa varil guláš, opekalo sa. A dosť mi to chýba, aby som pravdu povedal. No. Stále to patrí rodine, stále sa tam chodí. No a hlavne tie stretnutia rodiny, tie grilovačky, tie opekačky, ktoré ja som miloval, už teraz sú menej časté, pretože aj táto pandémia za to určite môže. A chýba mi to veľmi. No. Odsťahovali sme sa vlastne pretože moji rodičia uznali za vhodné, aby som vyrastal v meste, keďže tá infraštruktúra je tam predsa len iná a všetko je tam bližšie a naskok. A oceňujem to, pretože teraz ako som staršie dieťa, tak je to fakt ako mobilnejšie, ale aj tak si myslím, že v niečom výnimočný ten život na vidieku, keďže sú tam ľudia milší k sebe, každý sa tam s každým pozná. Čiže všetko má svoje aj a proti, ale som vďačný rodičom teda, že mi ukázali aj z toho a vážim si to. Na tomto mieste som nebol dobrých 11 rokov. Je to teda moja materská škola a mám stať jeden špeciálny príbeh. Pamätám si ako dieťa, že som tu mal jeden problém a ten spočíval v tom, že jedného dňa som jednoducho našiel ako dieťa lízatko na zemi, ktoré pravdepodobne niekomu vypadlo a tak som ho zdvihol a snažil som sa nájsť toho dotyčného, kto ho stratil. A potom, čo som ho našiel a snažil som sa to odovzdať, bolo to teda malé dievčatko, tak som bol obvinený, že som ho ukradol. Áno, to lízetko, ktoré som našiel, som samozrejme nechcel vrátiť, ale ukradnúť. Len na základe toho, že každý vedel, že som Róm. A pamätám si dosť jasne reakciu na to mojej krstnej mamy a jej rozhorčenie, pretože jej reakcia bola taká, že na druhý deň kúpila plnú škatulu lízatok a odniesla to dotyčnému dievčatku ráno do škôlky, aby si uvedomili aj ona, aj učiteľky, aj jej rodičia, že sa ľudia nehádžu do jedného vreca, čo asi teda nie sú schopní rodičia naučiť svoje deti. No, vtipné na takéto veci spomínať, ale ja si pamätám, že už potom v škôlke mi bolo dobre. A ja som práve miloval škôlku z toho dôvodu, že ja mám veľmi rád ľudí a veľmi rád sa spoznávam s novými ľuďmi a hľadám nejaké kamarátstva. A v škôlke som sa mal fajn. Čo dive sa vorenge? Amála a Máre. Programom vás bude sprevádzať Ivo Maroš, ale aj my, Nelka a Dominik.
Ja som bol teda dlho sám a chcel som veľmi súrodenca, dlho. Nelka sa narodila, moja sestra, prakticky keď som mal 7. Majuško, a ty si bola aký smutný, dieťa moje. Čo ty, môj ľubý? Nie, starka, prosím ťa, joj, nechaj tak. Ľučko, ty sa netešíš do školy? Ja sa veľmi, veľmi teším aj na mojich kamarátov. A ty, Majuško? Starka, bože, určite sa mi teraz nechce rozberať mých sprostých spolužiakov. No, ani ti nie je dobre, Majko. Vieš, lebo ty potrebuješ, aby si získal vzdelanie. A moja Melínka, to nás tam bude dobre učiť. Lebo viete, vzdelanie je to, čo vám už nik nevezme. Za mnou sa nachádza moja základná škola Spojova 14. Tu som navštevoval 9 rokov, pokiaľ som nešiel teda na Gimpel. Mám tu veľa skvelých zážitkov, postretával som tu veľa skvelých ľudí. Som takisto veľmi vďačný mojim učiteľom a pamätám si napríklad, ako sme sa tu snažili raz natočiť dokonca taký film. V 9. sme sa pokúsili robiť také videjko alebo taký teda filmík. Veľa skvelých ľudí som tu postretával, fakt. Do prvej triedy, teda na základke, ma doprevádzali obidvaja rodičia. Neviem teraz, kto bol viacej vystresovaný, či oni alebo ja, ale pamätám si, ja som mal strašne zmiešané emócie. Aj radosť, aj smútok, že hej, idem do školy. A prakticky ako som prekonal tento svoj prvý deň, tak som si školu zamiloval. Ja ozaj som nikdy nemal pocit zo školy, že by som tam bol nerád. Dokonca mám zo školy kamaráta, práve ktorého som stretol v prvom ročníku a ťaháme to spolu dodnes. A sme teraz spolužiaci hej na Gimply. Tým rasizmom som sa ja stretol, aj keď možno niekto neuveril, lebo som dosť svetlý a veľa ľudí by ma asi ani neidentifikovalo v prvom rade ako Róma, ale stretol som sa s tým. A práve si pamätám, že som narazil na takýto problém, vtedy sme boli, ja neviem, 11-ročné deti, 10-ročné deti. Ako sa ma spolužiak, 10-ročné dieťa, sa ma spýtalo, ako to je, že my máme peniaze. Že ja neviem, že či ja si pomôcky vyberám z koša, alebo ako to je. Lebo on v telke vidí, že vlastne Rómovia si vyberajú veci z koša a že kradnú. A ako to, že mám doma internet. To bola otázka, ktorú ja som veľmi dlho nevedel, ako ani teraz ju nechápem dokonca, ako to môže niekoho napadnúť. Ako si tak spomínam, tak vlastne ja som sa snažil vždy, alebo som si myslel, že to je tak správne, že keďže som Róm, teda zo zmiešanej rodiny ešte, aby som to dal hej na pravú mieru, ja som od malička videl oba tie svety a myslel som si, že je to normálne. A práve z tohto dôvodu, že ja som to bral ako normálne, to celé multikulty, keďže som zo zmiešanej rodiny, máme veľa v rodine nerómov, tak ja som to bral ako také normálne, že ľudia vlastne sú aj takí, aj takí, aj takí. A práve tam som narazil na základnej v tom, že ľudia to takto neberú. Mne dokonca sa páčilo, ako sa k tomu teda postavil triedny, čo fakt ako kvitujem a viem, že nie každý by sa zachoval takto v tejto situácii. A čo on spravil, bolo to, že zvolal vlastne kolečko detí hneď ráno a dal mi priestor, aby som povedal, ako sa cítim. A myslím si, že to vtedy veľmi pomohlo. Už ako som bol starší, ako prišiel druhý stupeň, nikto so mnou nemal ako problém. To je aj preto, lebo som práve to kolečko s tým učiteľom mi vtedy tak veľmi pomohlo, pretože tie decká videli, že som vlastne sebaistý si v tom, čo hovorím, aj v tom, ako sa cítim, aj v tom, že sa za to nehambím. Keď je napríklad niekto slabší, alebo si nie je tak istý sebou, alebo nie je na to hrdý, tak potom je terčom toho posmechu práve kvôli tomu, že si tým nie je istý, práve tomu, že sám má v tom neistoty. A preto vedia, že mu tým môžu ublížiť. A keďže ja som si bol prakticky istý sám sebou a bol som na to hrdý, tak mi nikto už nemohol ublížiť. Vy pôsobíte v Banskej Bystrici a vy ste zinscenovali divadelné predstavenie Holokaust. Áno, zrealizovali sme takéto niečo v Bystrici. Za tým všetkým stal môj otco, ktorý v podstate nás nejako tak režíroval. Bolo to spojenie, ešte si myslím, že je fajn povedať to, že to bolo spojenie teda starších alebo seniorov a teda nás mladých. Je to celé v podstate amatérske, ochotnícke divadlo. A premiéra si myslím, že dopadla veľmi fajn. Prišli sa nejakí ľudia pozrieť, rovnako z toho je aj video na YouTube, čiže si myslím, že to bol aj celkom úspech. A som rád za to, že som sa na takom niečo mohol podieľať, lebo si myslím, že je to veľmi dôležité o tom hovoriť.
A keďže teda som z Bystrice a ako si sama povedala, že Bystrica je teda kolíska nejako toho všetkého, tak je to o to viac cítiť, lebo veľa ľudí si povie, že dnes už je to iné ako bola kedy, keď chodili náckovia po Bystrici s pálkami, ale je to tu stále cítiť len potichu. Preto si myslím, že je aj veľmi fajn, že teda naši sa takto nejako zoskupili a že si všetci sme si povedali, že ideme do toho. Dobre, Maťa, ty iba prečítaš, dobre, tak sa priprav. Ideme na to. Atmosféra je tá, že je tma, obývačka, stôl a začíname. Teraz, svetlo. Mala som 15, keď Martin Luther King ukončil svoj prejav slovami: Mám sen o tom, ako moje 4 malé deti budú jedného dňa žiť v krajine, kde nebudú posudzované podľa farby pleti. Narodila som sa a žijem v kolíske povstania. A bohužiaľ dožila som sa dňa, kedy fašizmus na Slovensku a nie len v Banskej Bystrici prekvitá. Dostal sa až do Národnej rady. Tento divadelný titul nás napadol akurát v tom čase, keď bolo veľmi aktuálne dianie v súvislosti s aktivitami ľudovej strany Naše Slovensko, ale aj ďalší čelní predstavitelia tohto štátu si veľmi pomerne a často začali obtierať ústa doslova do písmena o druhú najpočetnejšiu národnostnú menšinu, a teda nás Rómov. Keďže naše ochotnícke seniorské divadielko pôsobilo už 3 roky predtým a hrali sme viac menej veci zo života, nejaké humorné, tak sme si povedali, že čo iné a kto iný ako divadlo je jeden z tých najlepších nástrojov, ktoré môže ukázať veľmi kultivovanie to, že Rómovia na Slovensku nie sú paraziti, a že teda nesmie asociáli ani príživníci. Babka, zajtra je prvýkrát do školy. Melinka, zlatinko moju, protože viem o tom, poď sa dnes ku mne. Viem o tom, veď ja som ti aj aktovku kúpila už do školy za vás. No, a Majko, a ty čo? Tešíš sa do školy? Nerieš, prosím ťa, starka, joj. Tak to je moje roli, no. Tak ja tam vlastne hrám úlohu v hre teda jedného chlapca. Je to vlastne taký zakriknutý Róm. A on je v podstate úplným opakom mňa, pretože ja som dosť taký v reálnom živote ostrojazyčný a taký moc, že nedám si, keď sa niečo deje okolo mňa, tak proste skočím do toho. A je mi to aj akože celkom ťažké mi toto bolo akože sa naučiť hrať. Jasné, akože nakoniec som sa vžil. A akože ja som možno tak trošku aj pochopil tie decká, alebo ja som to, nikdy som to nechápal vlastne tie rómske okriknuté proste decká. Keď vidia napríklad proste to, čo sa deje okolo, proste naozaj ten rasizmus, hej, alebo to, že neromáci, keď proste skáču do Romákov, alebo také niečo, a prečo sa proste voči tomu nebránia, alebo nechápal som to jednoducho. Ale z tej role toho chalana som pochopil, že keď nie je to dieťa pochopené, alebo mu to nemá proste kto vysvetliť, že sa nejako sám proste cez to musí dostávať, tak neviem možno, že čo má robiť, alebo mi niečo aj povedal, ale proste radšej nepovie nič, aby nebolo zle. Styk! Dobrý deň sa praje! Aj vám krásne bielý deň, pán učiteľ. Dilináko. Prepáčte, zaspal som. Ako vždy. Zalevojem. Aj tento rok vás budem učiť matematiku. Niektorí máte v hlave, ale aj tak skončíte na úrade práce. Pán učiteľ, ale moja mamina mi povedala, že sa môže stať kýmkoľvek, ak si za tým pôjdem. A ty, moja, hlavne odkáž tej svojej materi. Nech ti konečne zaplatí za obedy. Máš to len za 1 euro. Presne, klasika, cigoši. Rasizmus, stretol sa s tým asi každý, keď začnú sa tie slovné vraždy, tancovať v daždi a nemať starosti, chcel by som náš. Viem, že nemám odsudzovať, nevyjadriť dôveru tomu bielemu chlapcovi, čo bije čierneho, pre ňu za nič a na sebe má bomberu. Bože, ľudia, kedy chcete zakopať už tú vojnovú sekeru, ale tak kašľu na to, nech si svoje pôdy všetci poberú. Teraz chod s krokom normálne. Koľko ľudí je proti nám, ale prečo na túto otázku si neviem dať odpoveď sám, pretože som Romák sa vôbec neradí. Je mi úplne fúk, že to so mnou nebaví. Prečo nás hádzu, tu je toho predsáť, a ste ľudí a leniví, ako to cítim ja, tak to cítia ostatní, takže nie som jediný. Nemám nič proti bielým, čo nemajú nič proti nám, ale tí, čo hovoria, že si nám fakt nejak rádne, čuduje sa ten človek v práci, ale bohužiaľ dajme, robí to preto, že je rádne. Pre nás Romov, my tento život my začne
ja som nikdy nebol také dieťa, že by som sa cítil zle v škole, alebo že by som mal nejaké traumy a podobné veci a školu som mal ozaj rád a myslím si, že aj oni mňa mali radi, učitelia, čo je vlastne fajn, no. Čaká tam na nich vlaková súprava, plná žien, mužov, židov, Poliakov aj cigánov. Nikto z nich ani len netuší, čo ich čaká. Aj keď už počuli o pracovných aj koncentračných táboroch. Kolesá vlaku sa pomaly pohýnajú smer Auschwitz-Birkenau. Mňa téma holokaust zaujíma veľmi. Zaujímam sa dokonca do takej miery o to, že pozerám rôzne filmy, dokumenty, lebo neviem, čo to je a mám nejaký pocit, že ak existuje teda život po živote, tak že je to nejako, neviem, spojené so mnou. Neviem prečo, mám taký jednoducho pocit, že tá téma je so mnou veľmi spiatá. Aha, jasné. My kázime vzduch svojim smradom, nechceme pracovať, nechceme chodiť do roboty, my vieme len tie love brať do prácu, že? Dobre, stopnem to. Prečo nám ste boli perfektní? Dneska nejak to nejde. To znamená ešte raz. Tým, text. Polučky z vám nerozumiem. Potrebujem rozbiť, aby každý cítil v tom javisku, že mladí Romáci hovoria po francúzsku, čo nás stále urážate. Toto vy traja so svojimi pesničkami jasne hovoríte. My sme normálni, ja nesmrdím, ja sa obliekam. Ale keď tu budem stáť a budem robiť rapový koncert, tak nepríde rytmus, chápeš? Ja potrebujem, aby v tejto triede ste rozbili tie ich predsudky. Prídeš ku nemu a povedz, no jasné, money, jemu repuj, lebo on ťa dáva dole. Jej to povedz, lebo si robí srandu, že sú tam špekačky, ty si bol na holokauste. 3 dní si nevedel spať, aký si mal z toho pocit. Tak jej to daj najavo, že ako to je hnusné. A to je sa dá s tým repom. Chápete, žite trošku. Lebo zajtra si niekde Žigarovina a Kravomami do víno a povie, a v triede sú sami magoristi. Teraz máte možnosť to povedať touto hrou. Rozumiete mi? Bez neho môžeš na dno spadnúť, musíš robiť, tak nede si lahnúť. Čierny bizač, špinavé love, žiješ strachu, že umeš tej stoke. To sú tie money a to je ten cash. Síce ho nemáš, ale ty ho chceš. Nechod za nimi, peniaze sú zlé, ukáž mi na niekoho, čo im povie nie. Peniaze v hlave máš stále, peniaze, no mal si na mále. Peniaze, chcel si ten fame, zarábať love, vždy bol tvoj sen. Everybody says that money are evil, I guess the real evils are people. They think that the people post by paper. Call me later. Everybody's talking about money. Sometimes the day isn't so sunny. Isn't sunny. We must do what we must. Only thing you can lose is prize. Oh, money's everything. Money's everything. Remember, money's everything. Money's everything. Money's everything. Remember, money's everything. Yeah. Keďže žil som, po čo každý túži. Túžia po ňom ženy a túžia po ňom muži. Chceš ho mať, musíš zamakať, aby si ho mal. Musíš späť stáť, lebo už nepríde tak. Každé ráno sa vidí v zrkadle, hádaj čo má. Hneď prvé napadne, čo sú to peniaze a čo dokážu spôsobiť krádeže podvody. Usmrtené osoby dokážu život tvoj potopiť. Ale vedia ich život k lepšiemu otočiť. Bol by si happy, keby do práce stávať. Nemusíš hovoriť si, na čo sú peniaze, keď šťastie zadesi nekúpiš, čo dokážu spôsobiť dnes fakt ani sám netušíš. Ani sám netušíš, ja. Saboreva quieren Palo love? Era ti peserina progive. Musi ne se querelo da so campel shine Chavez back. Olove hisa. Pri tejto príležitosti nás vzali všetkých aj do koncentračného tábora, teda Osvienčim, Auschwitz, Birkenau. Čiže toto všetko sme absolvovali, pozerali sme dokonca aj film, aby sme to vedeli tak nejak viac precítiť, vžiť sa do toho. Chlapec v pruhovaném pyžamu, to bolo tiež dosť emotívne. Nezabudnem tú situáciu, keď sa pozeral ten film. Ja som trošku meškal, niečo mi do toho prišlo. A po skončení toho filmu som sa otočil a komplet všetci členovia súboru plakali.
komplet. Či to bol 9-ročný chlapec, či to bol Majo, hej, ktorý mal proste... Bolo také dojemné a chcem sa aj poďakovať, ako mojim kamarátom v súbore, že tak v mladom veku si uvedomujú, čo sa tu deje a uvedomujú si tie problémy, ktoré v dnešnej situácii. Pretože napríklad, ja keď som mal 13 rokov, tak som mal úplne iné problémy. Mal som kamarátov, hej, celý deň von. Proste vôbec nenapadlo, že bol nejaký holokaust alebo niečo také. Čiže za toto patrí mojim kamošom. Veľké ďakujem. Čo je veľmi zaujímavé, a to viem teda od mojej starkej, je to, že môj prastarý otec bol miešaný chlapec, teda polovičiar, a oni pásli kravy, alebo teda pomáhal pásť kravy vlastne. A jedného dňa ich zobrali vojaci a môj prastarý otec sa dostal do koncentračného tábora. Oni nevedeli vlastne, že či je Žid, alebo že či je Róm, alebo bol svetlý, tak mu dali aj číslo, ako Zigeuner, a pracoval vlastne v koncentračnom tábore Birkenau. Neskôr bol oslobodený americkými vojakmi a bol teda v americkom letectve odstreľovač. A čo je veľmi zaujímavé, tak prastarý otec bol pri zakladaní Sliač, ako vojnový hrdina, že čo je ako veľká pecka. A keď som sa toto dozvedel, tak mi to možno niečo potvrdilo. Minimálne, ak aj neexistuje život po živote, tak je s tým ako spiatá moja rodina a možno mám niečo v sebe, prečo k tomu inklinujem. Dnes sme tu prišli teda vystúpiť s ďalšími súbormi a telesami a samozrejme spevákmi úžasnými. Náš súbor je pomerne mladý, oproti iným my fungujeme cca rok, ale myslím si, že za ten rok si môžeme tak povedať, že sa to celkom posunulo, čo som veľmi rád. Folklórny súbor, ako som sa k tomu ja dostal, bol asi tak, že ja som mal už predtým, ako vôbec vznikla myšlienka tancovania, kamarátov, s ktorými som sa teda stretol raz za čas a tí už tancovali folklór, čiže ja som to nejako tak vnímal, aj sa mi to celkom páčilo a vždy som si aj vravel, že no fú, neviem si samého seba predstaviť v tej pozícii, keďže ja som bol rap celý život, hej. A opäť s touto neformálnou skupinou mládežníkov, s ktorým robí vlastne moja mama, môj otec, prišlo na to, že poďme spraviť súbor. Začínali sme, ja neviem, nemali sme ani kroje poriadne, hej, šila nám jedna teta, nejaké sukne, hej, ušila babám, my sme si kúpili košele v HM-ku, hej, že začínali sme proste tak, ako sme vedeli. Neskôr sa do toho vložil vlastne ocino a nabralo to iný spád. Asi nikto to nečakal, že sa to vlastne dostane tam, kde je to teraz. Dostal som sa do toho tak, že jasne, robí mi to rodina, tak idem skúsiť, ale ostal som v tom a mám to rád. No, snažíme sa ukázať zase majorite, ale našim Rómom to, že rómske umenie, hudba, spev, tanec je na rozdávanie a zvlášť pred Vianocami chceme potešiť všetkých ľudí dobrej vôle a zdravého rozumu. Čakáme hojnú účasť a rovno prezradím, že poctil túto návštevu aj sám pán spomocnenec pre rómske komunity a ďalších zamestnancov radosponcenca vlády, čo mi je veľkou cťou. Tak súbor kvôli pandémii momentálne funguje pomenej. Snažili sme sa za začiatku online, hej, točiť nejaké videá, alebo sme sa snažili učiť nejaké kroky, takže sme si, ja neviem, zavolali, skúšali sme ozaj rôzne cesty. Do toho, bohužiaľ, zomrel môj kamarát, Michal Bučko, vedúci súboru. A ja som bol dosť mimo, hej, v tom čase, ja nebudem sa hrať na nič, ja som bol ako dosť mimo, dosť ma to zobralo. A štve ma to, že kvôli tejto korone, hej, že sme sa nejako... Nikto to, hej, nečakal, že sa to nejako stane teraz a úprimne ja som nevedel sám, ako to bude. Som ani nevedel, či sám chcem ešte robiť niečo, keď sa toto celé skončí. Ale myslím si, že nás to nejako zomklo všetkých a uvidíme, čo čas prinesie. Nachádzam sa pred mojou školou, gymnázium Andreja Sladkoviča
Som teda druhák na tejto škole. Túto školu som si vybral najmä pretože sa s ňou viaže rodinná atmosféra, ktorou dýcha celá škola. I keď v tejto pandémii je to o niečo ťažšie, teda všetci sme na dištančnej výuke. Chýbajú mi určite aj kamaráti, spolužiaci, s ktorými sme teda v kontakte cez internet v týchto časoch. A kvôli korone som nielen ja, ale podľa mňa každý študent tejto školy prišiel určite o istú formu, sociálneho života, povedzme, pretože to sa jednoducho nedá nahradiť, viete, cez internet. Ja som čerstvo prekonal koronu, mal som týždeň dozadu, ešte som vlastne bol pozitívny. Ja som sa nakazil tak, že mi odišiel počítač, ktorý ja proste potrebujem k výuke a ja som kamarátovi proste sa ozval, či mi nemôže helpnúť a on teda ochotne jednoducho prišiel mi pomôcť. Nevedel taktiež jednoducho, že už je nakazený, nemal to skade vedieť. My sme boli spolu v miestnosti nejakých 20 minút a čo je zaujímavé, boli s ním aj ostatní členovia mojej rodiny a jediný, kto sa teda nakazil, som bol ja. Bál som sa o ostatných členov rodiny, teda o sestru, o mamu, s ktorými teda bývam. Mal som stredne ťažký priebeh. Tak mal som určite strach z toho, že by som sa mohol dostať do nemocnice. Mal som určite strach z toho, že by sa to mohlo skončiť zle. Mám určite to, čo ľudia, ktorí prekonajú koronu, majú, že nejakú dýchavičnosť alebo vybehnem schody a nevládzem, ale zvládol som to, mal som lieky, mal som všetko potrebné k tomu, čo je treba, aby sa človek vyliečil a zvládol som to. Určite je v istom smere moja generácia stratená. Nemyslím však, že je to natoľko zlé, aby keď sa raz toto všetko skončí, sme sa nevedeli postaviť na nohy a aj keď ten život už možno nebude tak ako predtým, ale dúfam v lepší život, minimálne v lepšie obdobie ako je toto a myslím si, že ak to ešte chvíľu vydržíme a zvládneme to, tak to bude fajn.